Teraz spustím robota so šmirglovým papierom na ploche a bez závažia. Ukazuje rýchlosť 3,215. Teraz pridám závaží a spustím program ešte raz. Ukazuje rýchlosť 3,043. Posledné video sme ukončili s myšlienkou, že by sme mohli túto plochu obtiahnuť šmirglovým papierom a tým zväčšiť trenie, čím zabraníme prešmikovaniu. Prešmikovanie nám robilo vážny problém pri vysokých rýchlostiach. Robot prešmikoval, takže išiel pomalšie, než keď išiel menším výkonom motora. Naše merania ukazujú, že pri rýchlosti 10 ide pomerne pomaly, teda najpomalšie. Modrá čiara je robot bez závažia a na hladkej ploche. Oranžová alebo ružová je so závažím na hladkej ploche. Potom nasledujú dve merania dva stĺpce merania so šedou a žutou, so šmirglovým papierom. Sivá je bez závažia na šmirglovom papieri a žltá je s závažím a so šmirglovým papierom. Čas pri vyššom výkone motora sa zväčšuje až do rýchlosti 50. Zmenšuje až do rýchlosti 50. Pri rýchlosti 60 čas začína byť čoraz dlhší, až na 100 je najdlhší, najväčší. Ako vidíte, so šmirglovým papierom a so závažím ide najrýchlejšie.